Film Europe uvádza. Bol raz jeden hrošík, ktorý rád spal pri mamičke v posteli. Ahoj, mamo! Potrebujeme ryby na omáčku. Mohlo by si nejaké priviesť. Fuj, Ale... Prečo ste všetci takí malí? To ty si veľký, si obrovský. Chcem byť zase malý. Len jedna osoba dokáže Mamba Jamba zase zmenšiť, lenže je to bosorka. Bosorka? A je tu ešte jeden problém. Ak sa chceš dostať na Sibír, budeš musieť ísť peši. Cez pohyblivé piesky a cez veľké more. Nezdá sa, že by bolo hlboké. Kačkám siaha len po brucho. Okolo jedovatých hadov, Mali by sme sa cez vrátiť. severný pól, zamrznuté hory Hladná družica. a obrie pahúky. Dobre, ďakujem. Hor sa na Sibír. Ako to len zvládne? To bude dobré. Kola, limonáda. Kola, limonáda. Potrebujem ísť cikať. Nevieš, kde býva Baba Jaga? This might very well be much too scary, stay away. Niekedy musíš byť statočnejší, než si myslíš, že si. Who's to say you'll find your way to Baba's magical place? Ja chcem byť malý. And who knows what you might face? Ups. Mambo Jumbo. Ó, nie. Teraz mi je zle. V kinách od 4. júna.